vás, moji gamerskí partizáni, v okrúhlej 30. epizóde XCOMu dvoječky. Naposledy sme urobili partizánskú operáciu, ale hlavné, čo sa stalo potom, máme nové zbroje. Máme krásne nové energozbroje, teda ešte nie krásne, pretože musím tu poupravovať to, čo mi to zmenilo. Ja ešte natáčam túto epizódu hneď pred tej predchádzajúcej. Takže dajte mi potom čas, až po tejto epizóde to nejako poupravujem. Aj Iskra by mal dostať ten upgrade, ale minul som všetko na rozšírenie družstva, pretože dnes spustíme trošku šialený plán. Myslím si, že podľa názvu epizódy už je jasné, o čo ideme. Koľko vlastne stojí tá zbroj? To by som o tom mali okamžite kúpiť pre tú Iskru. Všetko by sme mali kúpať, čo sa dá. Vyrábajú sa nám aj plazmové gulomety, ale poďme na to, pretože nechcem, aby nám napadli Avenger. My sa vydáme bojovať s nočnou kráľovnou. Takže, chcel som lepšiu zbroj. Dobre, je tam Archon, Krysalit, Kódex, Sektoid. Žiadny sektopod. Žiadny súživec, ale ona môže povolávať takých. Poďme na to. Prosím. OK, už by nás nemala prepadnúť. A ideme na to. Našli sme tajný vchod, ale môžeme je použiť jenom jednou, aha. Iba raz, ľudia, môžeme zaotočiť na vyvoleného. Potom ho už sa nezbavíte. Dobre, takže, kto pôjde? Určite... Počka, čo? No ja tam potrebujem na... Ja tam... Dobre. Ja som to omylom zrušil, len som... Vy nie ste príliš oddychnutí, čo? Ako to, že väčšina mojich vojakov neodjednuchná? No musí ísť zelená, pretože tá... To čo máš za tú zbroj? Ja to budem musieť upraviť. No akože ona má tiež svoju energozbroj, len... Ja si myslím, že Elena potrebuje to svoje... No, takéto svoje rúcho. OK, Elena pôjde, lebo ju môže viac poškodiť. No ja potrebujem... Ja som myslel, že ste viac oddychnutí, čo sa tu stalo? Drásava strela, prúbojný náboj. Návnada. No akože môžem vás zobrať, ale budem riskovať, že budete potom šejknutí, no. OK, poď aj ty, Iskro, aj keď nemáš lepšiu zbroj. Ziku, ty musíš ísť, je mi ľúto. Je mi ľúto, lekárnička. Potom by mal ísť. Vy ste boli minule, takže vás necháme oddychnúť. Pekosy. Neviem, čo ti mám dať. Akože drásava strela. Určite sa hodia nejaké takéto munície. Dobre. 2, 4, 6, 7. Poďme sa nepovíbať, kto tam pôjde. Prejtl, poď aj ty. No a teraz je otázka, koho tam zobrať navyše. Akože, dobre, čo nemáme? Máme granátnika, máme Elenu, máme snajpera. No nemáme rangera. Tak poď Jane. Ona tu akože nie je, ale vieme, že tu je. Dobre. Návnada. A. Mrazivá bomba by sa hodila. Prejtl. Boli tam aj nejaký roboti? Či by sme zobrali aj nejaké... Mali by sme zobrať aj tie munície. Dobre, ty vezmi toto. No akože budeme... Ideme trošku riskovať samozrejme s týmto. Šance na bonusový zásah. To by to potreboval najviac. Možno Petr. Jajaj. Dobre, nebudeš mať granát, budeš mať drasovú strelu. Myslím si, že na ňu nepôsobia ani granáty, že? Takže by nám to bolo celkom na nič. Bo toto bude svinská misia, musíme ísť na to. Dobre, Petr. Ešte niečo. Akože možno koužový granátik by sa hodil. Ziku. Zober oslepovák. Alebo neurálne klešte. To vlastne na ňu nemôžeme použiť, takže to je jedno. Dobre. Ja si myslím, že sme hotoví. Poďme na to. Poďme loviť vyvoleného. Poďme zaútočiť na tú hierarchiu adventu.
Toto bude asi dlhá misia, aj dlhá epizóda, nemáme na výber. Musíme sa do toho pustiť. Železný obr. A ak to vyjde, johoj! Time for us to finally take the fight to the chosen themselves. Intel on this facility is almost non-existent. In fact, you may be the first human beings to step foot inside these walls. This may not be the most ideal situation, but it could be our only chance to take one of these things out. Good luck and be careful. No, ďakujeme, no. Zaútočiť sem je svinstvo. A bojím sa úprimne, aj keď viem, čo nás čaká. Teda akože približne, čo nás čaká. Nepriatelia... Okay, people. Stay alert and remember why you're here. That thing dies today. No matter what it takes. Okay. Detecting a strong energy signature further ahead in the facility. There is no doubt in my mind that it is from the Chosen. Then that's where we need to be. Okay. Pride, X-Con. Pride that you have come further than any of your kind. Pride that your death this day honors the Elders. Ale iste. Honors the Elders. Dobre. Počkať, čo? Dobre, oni sem prišli, oni by nemali útočiť ešte, že? Lebo to je neférové, oni ma videli cez zatvorené dvere. Páči sa mi, že sme... z nejakého dôvodu. OK. Dobre. Leskové ruce. Petr! Dobre, Petr. Petr! Prečo práve túto kritickú chvíľu? No. Dobre. Tak sa musíme rozptýliť. Dobre, sektoidik dole. Ale no tak. Práve keď som sa nezobral štíty mysle. Dobre. Jeden dole. Nevadí teraz ten Petr, no. OK, plazmový granátik. Akože musíme riskovať teraz. Výbušniny myslím, že na ňu neúčinkujú, že? Na tú vyvolenú. Ja som si to nepozrel. Ja som proste hrrr do akcie ideme. Jasné, klonuj sa, klonuj sa. Vynikajúci začiatok. Vynikajúci začiatok operácie. Dobre. Čo? OK. To by mohlo výjsť. To by mohlo výjsť, teoreticky. Z parku. Parku. Ty ma neštvi z parku. Ja proste nechcem, aby nás zranili. Možno zbytočne, ale... radšej ako riskovať. Dobre. Dobre, skupinka dole. Ale ako ma videli cez zatvorené dvere? To nikdy nepochopím. No, choď, Elena. Dobre, to boli štyria nepriatelia. OK, každý, kto pálil, ozaj prebite teraz. Dobre, musíme teraz nájsť cestu ďalej. A našťastie... Elena nám môže skautovať trošku. Kam pôjdeme?
Dobre. Petr. Hlavne klídeček. Hlavne klídeček. Hlavne klídeček. To hovorím hlavne sebe. OK, tu nič nie je, koniec mapy. Ak nejaká cesta tu bude, tak bude na tejto strane. Teba nepočúvam ani. Dobre. Vyzerá to, že cesta smeruje do tejto miestnosti, takže... Jane. Dobre. Zatvor dvere, výborne. Dobre, tak sa tu proste pripravíme. Hop. Ešte, že máme 7 a máme pozrite koľko životov. Hlavne musíme vydržať bez zranenia. Čo najďalej, aby sme šetrili. Ozaj, Ziku. Dúfam, že nie som nebol debil a máš lekárničku. Dobre. Jedna ona bude... OK. OK. Elena, poď sem. Nie, všetci hliadky, prosím. Nikoho nepočujeme. Bolo tam... Koľko tam bolo nepriateľov? Približne 14? Dobre. OK, dvere. OK. Dobre, takže buď sa dá ísť... ...tadiaľto. Dobre. No. No need to ask twice. Ja ti dám. Ja sa práve že veľce rád budem pýtať. Dobre. Hlavne by to malo byť tak, že nás nemôžu prepadnúť. S dverami musíme byť totálne opatrní. Ak sa dá, musíme my získať na nich skok. OK. Zdá sa, že tu nič, ale tu je roh mapy, tu by nemalo byť tiež nič. Čo je divné. Dobre, Elena tam nabehne, pekné zariadenie. A? Oh! This appears to be an alien transport device of some kind. Understood. Looks like we found our way out of here. Okay. Moving to position. Čo som celkom prekvapený, že sme to našli, lebo sem smerujeme. Čo je fajn, lebo aspoň to nepotrvá dlho. Overwatch. Dobre. No, ale ešte by tu mali byť nepriatelia, nie? Dobre, pekne postupne, nenechať sa prekvapiť. OK. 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 Dobre, ja ich tu nejako pripravím, vieme, kde sú nejakí nepriatelia. U nás... Poď sem, keďže ťa neodhalia. Ak by odhalili teraz prejtela, tak by tam mohli napochodovať, čo by bolo celkom dobre. No poďte. A? Oh. It is not our will that you suffer. Humanity's sacrifice will be great, but so too shall be its rewards. Submit to me now, XCOM. Show the future of your people. Isto. Moving
Elena, môžeš sa tam nejako pozrieť? Dobre. Takže Elena ich vidí. My tu môžeme pripraviť mega prepadnutie. Dobre. Teda ak sa posunú týmto smerom. To sú previti. Jasné, takže ja som použil smrtiacu zónu. No som si myslel, že tam nabehnú už. No nič, Petr. Neviem, či zvládneme toľko krysalidov v jednom kole. Bol by som radšej, ak by tam oni nabehli. Ty oni nehybú sa, previti. No dobre. Pešáci. No, a ak budeme takto strieľať, tak určite ich nezvládneme. Dobre. Ja som si teda trúfol. No, Petr, to je ono, ty chceš odčiniť, že? Dobre. Ako to? Že máš len takéto malú šancu na strelbu? Dobre. Jeden dole. Hop. 91. Dobre. Prečo bežíš okolo neho? 2, 3. Milujem tieto uhnutia. 79. Proste. Môžeš ísť takto? 73 proste. Dobre. Na čo čakáme? Ešte nás čaká väčšia robota. 100%. Ďakujem. Ďakujem, že Elena aspoň má 100%. Ne! We are known to them. OK. Akože schovaj sa. Dobre, zvládli sme teda ďalšiu skupinku. Hej, kuci, akože holky, tak to nesmieme strieľať, nezabúdajte na to. Dobre. Hej. Ale aspoň nie sme zranení. Čo vám uznám, že ste sa aspoň nezranili. Jaj. Tak nechcem byť. Sa tak bojím zrazu. Dobre. Nikde nikto. Dobre. Tak sem nabehnite. Očividne nás nikto nezastaví. Budeš čo z parku, poď okamžite sem, pravda. Nie, my nemôžeme odísť iba... My musíme odísť všetci naraz. Aj keď je to lákavé to stlačiť, ešte zatiaľ nie. Hej, lebo všetci tam musia byť, ja by som tam musel iba tých dvoch. Už nejako nekeca henta. To sme ju šokovali, že sme sa dostali až sem.
Dobre. No a kto si ozaj myslel, že... Kto si ozaj myslel, že to je koniec misie? No ne. Teraz začína tá skutočná sranda. Aktivovať nebeskú bránu. Aha. Jednotky ponechané mimo ní sa vráti na Avenger. Super. Well done, Menace 15. See you on the other side. Ja ich tam nechcem vidieť, Bradforde. OK, akože asi sme niečo zanechali za nami. Že sme nevybili všetkých strážcov z riadenia, oni by nemali ísť sem. Dúfam. Aj. Sme tady. We're in the belly of the beast now, people. Proceed carefully. What is that? Some kind of stasis chamber for the Chosen? No wonder they keep coming back at us despite everything we throw at them. Takže. Even now you push ahead, XCOM. Undaunted in your task. A fitting epitaph for your race. May you be remembered. Ale iste. Takže. Nemáme tu príliš sniper pozície, takže Peter sa bude musieť uspokojiť niekde tady. Musíme zničiť sarkofág. Iba vtedy zabijeme loutkyňu. Okej, no otázka samozrejme je... Myslím, že tu vždy niekto môže byť so strážcov, nie? Alebo sa len objavia. Elena má svoje ukrytie samozrejme, to... No. To nám trošku pomáha, len... Viete, je to také, že... Je to také, že... Ale no tak... Prečo ju na tú stranu? Prečo ju na tú stranu? Kde nejdem? Sú tam. No najprv sa musíme postarať o vás. Jasné, že to je Andromedon a prízrak. 61. Aj, niekedy fakt ten XCOM. Dobre, biega strelba tady. A hlavne, že to je Andromedon. Jane Kellyová. No pozor, aby sme teraz nešli príliš blízko, že? Dobre, hoď návnadu. Mali by strieľať na návnadu. A nám by mali dať pokoj jedno kolečko. Ten Andromedon je príliš nebezpečný na to, aby sme sa s ním hrali teraz. Idem 10-4, dobre. Okej. Použový granát, ten je na nič. Poď sem, z parku. No akože, bolo by to fajn, ak by si trafil. Dobre. O jedného prevíta menej. Kavalír. Dobre. Mal by sa zamerať na tú návnadu. 40%. No dobre, skús. Ale mal by si mu dať holotargeting, že? Teda zlepšenie strieľania. Ja som zaujímal taktickú analýzu. Ale nemôžeme, aby hodil kyselinový granát. Hodila by sa tá návnada, ale že už si narobím, no. Čo je zase? Petr? Ty ho nevidíš? OK, ty tu budeš mať na neho flank. Ty by si mal mať drtenie, takže môžeš strieľať. Výborne, 4 prestrelené. Ty joja. Ja akože žasnem. Nad tým, ako ich nevieme triafať týchto jamách, alebo čo to je. Dobre.
Ako to, že... Prečo vedle? Ja fakt mám v tomto smolu. Dobre. Holotargeting. Aspoň dáme ten holo... Ja musím zmlknúť. Všetko toto je neuveriteľné. Dobre. Kritický zásah. Toto by si trafil? Nie. OK, poď bližšie. No tak. Dobre. Je aspoň tento dole. Týmová hliadka. No, toto bude problematické. Á, dobre, dobre, Petr. Ešte bude strieľať, že? Poď do keľu. Oh. Dobre. 95%. Ty sa vylieč. A na toto som nechcel míňať. Ešte stále stojí. OK, bleskové ruce si šetri. Výborne. And that's how it's done. No super. Akože mohlo to dopadnúť oveľa horšie, uznávam. Poprebíjajte všetci. Dáme si ešte kolečko na prebitie. Na to kašlem. Na to absolútne kašlem, to nech porizde preč. Alebo... No dobre. Tak tam pobehni. Okej. Okay. Akože nebolo to až tak od veci. Ó, dobre. Dobre, veľké krytia sú tady. Potom veľké krytie je teoreticky tady. Lenže my musíme nejako, no, riešiť iné veci, ktoré prídu čoskoro. A budem úprimný, bojím sa tejto ďalšej časti. Aj, ale musíme tam byť. I'll watch closely. Dobre. Nič sa nespustilo zatiaľ, ale neviem, či to ráta na Elenu. OK. Asi máme takú tú hranicu. Kto ešte sa môže hýbať? Aha, už... Teraz sa môžu hýbať všetci, alebo nie? Dobre. Tak, vyskúšame to. Randa začína. All right. We faced these things before and we can do it again. No matter what happens today, only one side is leaving this place alive. Agreed. OK. Na takú malú pripomienku. Imunná voči výbuchom. Môže vyvolať divokých spojencov. Po dokončení svojho kola môže vstúpiť do režimu hlídky. Nespúšťa hliadku, takže hladky sú nám na nič. Vyvýšená pozícia tu nie je. Smrťáci. OK. Ok.
Taký problém je, že nám okamžite zmizla. No. Tedy ona bude mať fakt jeden úder. Kvázi zadarmo, kým ju nájdeme. Dobre. To je najhoršie, že ona má takéto obrovské... Ona sa môže poriadne hýbať. Hej, ja už plačem nad tým. Hliadka je na nič v tomto prípade. Oh. Ale no tak. Prečo ju odhalím až teraz, keď bola celý čas hen tam? OK. Prasknutí bičem. Výborne. To bolo zadarmo. Počkať. Mocnejšia forma hliadky. Bude otočiť na všetko. Petr. Petr. Ako to, že mi ozaj tu taktická analýza aspoň? Ne. Ak majú ťak, je to neférové. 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 Úžasné. Milujem toto. No tak sa pohni. Jaj. Přitáhni se. To je kruté. Dobre, zdrhá. We have a soldier down. Get him back on their feet on the double. Teoreticky. By nás tu možno nemusela zbadať. Dobre. Tam môžeš ísť. Dobre, teraz musíme pekne zvažovať. Petr. Ty by si mohol, prosím ťa, takto. Hej. To sa neráta ako vyvýšená pozícia. Ja som myslel, že budeš môcť ísť niekde sem. Počkať. Jane, ona nespúšťa hliadky. To by mohlo pomôcť. Zbaviť sa tej hliadočky. Výborne. OK. Vieš čo? Nepáči sa mi, ako máš tú zbroj. Ale zase, musíme nejako riešiť aj tamto. Vystrel dvakrát, prosím. Výborne. Výborne. Ani nie. Dobre, musíme sa zbaviť Chrysalida určite. Len mi vadí, že zrazu... Veľmi to všetko vadí, no. Chrysalid určite musí ísť dole. Žiaľ. Dobre, čo sa deje? No tak. O? OK.
No, to mi ale nepomôže, keď budeš takto. Pek a strelba. Dobre. Zíku! No tak, Zíku! Dobre. Nie. Heal him up. We're green to go. Prosím. Pardon, ale M? Čo sa stalo? 96% robíš si zo mňa srandu. Eda, prosím, zmlkni. Ako to, že prežíva? Prosím ťa, Elena, ukáž jej to. OK, musím strieľať zelenou. OK. Toto bude ešte hnusné. Kým sa dostaneme. Ďakujem, ty si teda v bezpečí. No. A teraz musíme ničiť. Vidíte, koľko to má ozaj života? Našou úlohou je teraz strieľať. Máme 4 ťahy. A musíme to zničiť. Potom... Kým to nezničíme, budeme stále bojovať s našou milovanou vyvolenou. Takže čo najviac ťahov, čo najviac strieľ do toho musí ísť. Myslím, že to je 100% len... Dobre. Jaj. No, Petr. Petr, ty fakt nemôžeš, čo? Dobre, akože nie je to vyvýšená pozícia, takže myslím si, že... Radšej ťa aj tak posunieme. A uvidíme, čo príde. Ja som nemal žiadne pochybnosti. Problém je, že prídu 4 nepriatelia, že? Všade naokolo. No. Dôstojník adventu, dobre. Mali by mať taktickú analýzu ešte ďalšie kolo, takže by sme mali byť v tomto aspoň v pohode. To nám nepomôže. OK. Koľko mu berieš takto? 6 až 8, brokovnica. 8 až 10, takže to by bolo všeobecne lepšie. To má hliadku. Ty máš hliadku, OK. Dobre, treba... Akože ideálne by bolo zničiť toto... V tomto ťahu, ale... No, to očividne nepôjde. Dobre. Biegas, chillaj, ty nespustíš hliadku. Dobre, kritikál. Kritikál. No bolo by super trafiť tam toho. Ja radšej nič nepoviem. Ja už nemôžem nič povedať.
Okej. Elena? Potrebujeme vyrušiť tú hliadku. Chytaj. Okej. Poďme, poďme. Okej. It's killing time, no. Ak by si trafil, pekosi. Dobré. Kill confirmed. 43. Pravodli... Dobre. Je to na tebe. Nechcem mať s nimito problémy. Drásavé strely, paráda. Dobre. Petr môže ničiť. Môže ničiť vo veľkom. No len prídu ďalší. Prečo Archon? Nestačí jeden Archon potom ozaj? Dobre, príď sem Archon, to sa mi páči. Ale dajte pokoj. Ale dajte pokoj! Aha. A ešte k tomu ty musíš... Dobre. Mali by sme mať taktické analýzy ešte k dobru, ale... Dobre, Jane. Poďte do keľu! Čo je toto? Fakt, čo je toto? Zúrivý, ďakujem. Teba už tak či tak vidia. Poškodenie iba 4. Fíha. Ako sa nám naštval, že? Pardon, snažím sa sústreďovať. Ja viem, že tvoja zbraň je depleted. Výborne. OK. Dobre. Otázočka. 6 až 8. 6 až 8, takže je jedno. To bude strieľať. Petr, prosím. Výborne. Výborne. Berserker nás nebude otravovať. A dáme ešte jednu ranu. Možno ešte bude jedno kolečko. Uvidíme. Oh! Nazdar. Kam zdrhla? Nazdar. Limited damage projections. I have no fear of your mechanized toys. To som rád, že sa nebojíš. Petr, ty mi ani nehovor, že ju nevidíš. Dobre. Okej. Okay. Vieš čo, radšej si... Preby si radšej zbraň. Ak to spravíme takto... Dobre.
Prebitie zbrane. OK, OK. Tu už nikoho neuvidíš. Poď aspoň od nejakého krytu určite. Počka, na ňu neúčinkujú výbušniny. Ja som si teraz uvedomil. Ale účinkuje na ňu tento? Ale počkaj, mohli by sme ju zbaviť aspoň ukrytu. Funguje to vlastne na tú jej zbroj aspoň. Aspoň otestujeme. Dobre, zbroj má ale preč. Akce zadarmo? Akože dostať ťa na lepšiu pozíciu by tiež nebolo od veci, keď už si v tomto ukryte. Ešte vyskúšaj. Mohol som si to asi ušetriť. Asi tak, že som mal náhodu. Pár rozumných vojakov. Dobre, holotargeting. Nečakám, že tu trafíte, ale mohli by ste sa pochlapiť, prosím. I had expected something more. Ja som čakal niekedy od tvojich kecov viac. Dobre. Schovaj sa, nech to nemá príliš jednoduché. Ale daj pokoj s tvojou cťou. Hlavne ty ju máš. Vieš čo, Jane? Vyskúšaj. Nikdy nevieš. No. Ale nie. Má ona taktickú analýzu ozaj? Je to prvé kolo jej. Dobre, ty nič neurobia. Mizivý vítr, to znamená, že už nebude... To je nefér. Počkaj, to nikam... Ona nikam ne... To aj niekam ona zmizla? Toto sa mi nepáči. Počkať, zmizla niekam alebo nie? No nezmizla. Tuto je strel do ksichtu, prosím. Dobre. No, musíme preždať krysalidov. Zíku! Ja toto už nemôžem. Popraven? Kebyže viem, že teraz zostaneš popravu, Petr. Kongrac... Kongrac. Kebyže viem, že dostaneš popravu, tak to stám na vražetkyňu. Dobre, majster meča. Musíme riskovať. Ty si musíš prebiť. Ešte kto? Neu. OK. To sa mi páči. Ako si mohol zlyhať? Prečo práve teraz mi míňate 90-kové šance? No dobre, veď, dobre, ja chápem. Haló? Haló? 41%. Viete čo? Koužová clona. Nech je trošku znepríjemníme útoky. Teraz neviem, či to si laglo. Ja som zabudol. OK, dobre. To sa mi nepáči. Pekne sa nám ukáž.
Peter niekoho zabije, tak je to veselé. Otázka je... Oh. Oh. No, mne... musíme. Aspoň si ju poškrabala. Ale daj pokoj s tvojim... Daj pokoj s tvojim lack focus. Ja hlavne potrebujem nejako začať útočiť na ňu. To je ten problém, my potrebujeme... No... My nemáme ako na ňu zaútočiť v tomto kole. Biega strelba. To by išlo. Nech na ňu dáme trošku toho tlaku, viete? Nie, da by budete takí unavení všetci. Jane. Jaj. No. Ich teraz failuje niečo oveľa viac ako ich tréning. Ja viem, že to je na nič. Ach, jaj. Môžeš niečo urobiť? Potlačení. To som rád. Prečo na ňu nestrieľaš? Oh. Hele, ale to potlačenie prečo nefungovalo? Do keľu. No a teraz čo? Aj. No. Ako sme trafili. Petr. Triu samozrejme nevidí, keď to potrebujem. Môžeš dať... To je to najhoršie, ona zdrhne tak ďaleko, že človek nevie, čo má spraviť. Dobre. Urobíme si takú malú koužovú clonu zase. Nemáme na výber. No tak. Dobre, Jane, ty poď sem ozaj. Moxa potrebujeme, nech tu nie je takto zraniteľný. Dobre, Ziku. Vylieč Moxa. Kebyže ho Elena aspoň vidí. Vidí ju. Dobre. A hliadka, ktorá nám je totálne na nič. A... To museli byť aspoň dva kroky. Ale nie. Omráčenie. Dobre. Petr je omráčený. Paráda. A... O.
Ona môže zaútočiť. Dobre. Nemôže spustiť ona hliadku. Výborne. Tým sme sa zbavili tohto problému. To som rád. Lebo ja mám toľko vecí na srdci, aby som ti povedal. Kebyže moji vojaci triafajú. Ja netrafajú. Dobre. Oživiť. Petr, ja potrebujem, aby si začal makať. Dobre, ozaj. Sparku. Yes. Sparku, výborne. Choď jej dať facku. Peknú veľkú kovovú facku, prosím. To je ono. Teoreticky. Aj prakticky. Útočíme. No tak. Dobre, je dole. Ideme totálne na veľa túto epizódu teraz. Dobre. Tento maličký loading nikdy nechápem. Všetko sa sekne. Dobre. Ak všetko pôjde dobre, mali by sme to zničiť. Máme... Áno, my rozumieme. Máme ešte dva ťahy. Chceš mi fakt... Dobre, vidíš to, už som sa bál. Čo najviac úderov. Dobre, 7. Moxie, ty si úžasný. Dobre. My by sme to mali mať. Petr. Petr, toto ty mi prečo robíš? Petr. Dobre, tak si prebi. Prečo príde Berserker? Hej, dá ďalší mech. Sme tak blízko. Je to dobré. OK. Dobre. Jane, choď tam. Tú hliadku by som poprosil dať preč. Výborne. OK. Hej, strela zadarmo. Výborne. Toto. Počkaj, koľko to má života? 4. 4 života. Ty musíš aj tak prebíjať. O. Dobre, vstrieľaj. Kritický zásah je dole. Počkaj, je dole. Oh, ťažký mej je dole. Dobre. 10, paráda. Ani mi nehovor, že by si ho tam nevidel. Dobre. Výborne. Ľudia. Preč s tebou. Nechaj mi Elenu. Ale hlavne. My ešte spravíme... Toto. Dobre, Ziku, ty... To je asi jedno. Znič to! Petr! Yes! OK. To fight another on equal footing. How exhilarating. For that,
Tak to som rád, že sa tešíš. Lebo nemáš ani plný život, moja. Takže poď, pekosi, daj jej do držky. O, bolo to? To by malo byť. Výborne. Výborne. Áno. Pomsta. Pomsta. Za všetko. Dobre, poď. Poď z parku, poď, prosím. Prosím ťa, poď, môj zlatý. Poď. Yes. My weapon requires reloading. Dobre, chvíľku loadingu. It wasn't easy, but we managed to pull it off, Commander. If only we could see the look on the elders' faces. To by som aj ja chcel vidieť. Ďakujem. Ale to sme plánovali vždy. Traja zranení, 25 nepriateľov, 6 sme. Asi nechali tých ochrankárov. OK, banda. Vynikajúca práca. Vy budete totálne zničení. A možno to lutujeme v nejakej ďalšej misii, ale... Spavili sme sa vyvolenej. Jaj, ľudia, ani neviete, ako som šťastný, že vyvolená je porazená. A hlavne sme zabránili v útoku na Avenger, takže sme vlastne otočili jej šancu nás poraziť, náš prospech. To hej. Zaslúžené povýšenia. Teda vy ste vyčerpaní. Dobre, Ziku. Obnova. Joj, hej, toto je úžasné, toto je frontálne. Jejda, nie. A ty si zranený, takže tá vôľa bude nižšia. Obnova, lebo ty si môj liečiteľ. Môžem vedieť, prečo... Prečo mi to teraz zblblo? Nie som si istý, čo som teraz zvolil. OK, ja mu to dám potom, asi to trošku zbaglo. Zastrašení. Je šance, že nepřítel spanikaří, když je cílem útoku spár bourací koule. Ja to preťaženie používam len v takých dôležitých bodoch, takže bourací koule, to je mi na nič. Zastrašení. Dáme zastrašení, ty kavalíre. Petr, klidné ruce. OK, takže mierenie, keď sa prikrčíš, ale prikrčenie nepoužívame často. Takže dáme ti klidné ruce. Keď sa nepohybuješ, tak lepšie mieríš, čo z neparádne ti dáme veľmi dobrý výhľad, že? Elena? Žihadlo vypáli z čelu. Akože jedna strela priamo. OK, žihadlo znie dobré. Poskytujeme... takže môžeš niesť predmet na misii. To by nebolo od veci ti dať. No jo, pekosi, čo tu máš? Salva. Neukončí ťah, útok alebo ťažkosť zbraní. Môžeš teda dvakrát strieľať. Aha, alebo deštkuje, teda že vypálíš. Určite trafíš cieľ, ale spotrebuješ veľa munície. Ja si myslím, že tá salva je super a možno aj toto ti kúpiť následne, ak budú body. Tebe to už môžem dať? Môžem ti dať toto, ale nie som... Tomu radšej tú obnovu dám potom, viete, nech mám istotu. Joj. No jo, my sme získali jej katanu. A jej brokovnicu, to keď vyskúmame, tak bude niekto môcť používať. A získali sme... Ako sme to všetko získali, ale dobre. Dobre, ľudia. Pitva Archona, to sa tiež bude hodiť na odstreľovačky. Zvládli sme to, bolo to nemožné, ale dokázali sme.
poraziť vyvolenú. Vojak otresený, OK, ukážte mi ešte toto, prosím. Dobre, zranený 5 dní, unavený, akože to, že ste unavení, sa nečudujem. A akože, paradoxne, sme na tom až tak zle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, takže máme do tej partičky. All of the Templars are in your debt, Commander. You have done what none other thought possible. The death of the Elder's vicious child. Your heroics will allow my people to advance the fight against the Elders and drive them even closer to the Void. To som rád. Hluboký úkryt. Pokud by Janko nezautočil, automaticky že přikrčíš. To je dobré. Keď zabiješ nepriateľa, tak nedotknutelnosť. Jednoznačne. To, čo má Petr, to je úžasná schopnosť. Ozaj! Ja som si teraz uvedomil, prvý plukovník Ziku, gratulujem. Môžem už toto? Obnova? Dobre, ľudia. Takže. Zvládli sme to. Prvá vyvolená dole, myslím, že jej hlava... Nemá byť tu jej hlava? Jaj, možno až keď to vyskúmame. Viete, keď dáme vyskúmať tu jej zbraň, ukážte, tuto je. Dešifrovaní, hej, tuto je, možno až tedy sa ukáže. Každopádne, už to nebudeme nadťahovať, myslím, že som robil tú epizódu dostatočne dlhú. Bude to takto hodinka, keď pôjdeme na tých vyvolených. Ale hlavne, sme to zvládli. Na budúce, teda... Nepôjdem radšej ani na mapu. Tam by mohla byť nejaká animačka, myslím, že tam jedna animačka, ja radšej tam ani nepôjdem. A vy, čo ste boli na misii, zaslúžite totálne oddych, lebo... To zvládli ľudia. Prvý poriadny úder voči adventu, ak nerátame avatar. Zbavili sme sa vyvoleného, teda vyvolenej, o jednu kecavú hubu menej a pokračujeme na budúce. Budeme postupne hľadať ďalšie pevnosti. Už v podstate sme im iba tak naskok. A medzi tým možno získame aj gulomety a oveľa lepšie zbranie, možno aj partizánske taktiky prídu, že to trošku zlepšíme. Môžeme mať aj dokonca 8 vojakov. Aj keď toto získame všetko, tak už to pôjde oveľa ľahšie. Ďakujem za sledovanie tejto epizódy. Je dlhšie, lebo si to zaslúžia vyvolený. A som rád, že sa to podarilo. Prajem príjemné hranie. Majte sa.